Tam letali jak bestie. Opakovať. Ťažké osadne, zase to bolo pre fotografov. Vieš, ak strašne fúka vetor, keď ale Ja to skúsim teda najprv tak, nie? Koľko máme ten zaplate? Dobre, no.
naštartoval zaškoluje. Dobre, aspoň to zdechlo. Neuveriteľné. Ale členom klubu leteckých modelárov v Liptovskom Mikuláši. Predstavíme si tento model, ktorý uvidíme ešte v jednom prevedení. Martin Schmidt, Liptovský Mikuláš. Obrovská sila Martin, prosím, trochu dodržiavať. Výprevet. Nejaké technické problémy, takže po ukludnení pilota môžeme predstaviť model TAP 231. Je to
akrobatický model, ktorý má rozpätie 2,15 cm, konštruovaný podľa skutočnej predlohy francúzského akrobatického lietadla. Poprosíme letovú plochu, kedy dodržiaval Martin hĺbšie trošku, aby sme mali zaistenú bezpečnosť. Model je poháňaný benzínovým leteckým motorom, o objeme zastavil pilot, pravdepodobne z technických dôvodov bude musieť pristať. Model so zastaveným motorom dostáva na plochu pán Martin Schmidt, Liptovského Mikuláša. Trošku vyššie pristáti, ale na to pripravený aj technická informácia, ešte pilot motorového Rogala, pán Dado, kedy sa dostavil pod väžu aeroklubu, aby mu mohli podať informáciu. Pán Mikuš Ivan zo Soblahova. Modelárska produkcia je doplnená aj výhľadkovými letmi, ktoré prevádzkuje Aeroklub, lietadlom AM2, ktoré pred chvíľočkou zlietlo. Obidve lietadlá, ako ste si všimli, vzadu na ploche vidíme krásne celokolové lietadielko Meta Sokol, lietadlo, ktoré má už vyše 40 rokov udržiavané v prevádzkovom stave. Je to jedno z najznámejších lietadiel povojnovej éry, ktoré v Československu bolo vyrábané. Lietadlo Meta Sokol, konštruované pánmi, konštruktérmi, na ktorých čele stál pán Rublič, a vidíte, že stvoril nádherné lietadlo, ktoré opúšťa letovú plochu. Meta Sokol a úviery, ktoré si o chvíľočku predstavíme. Pán Ivan Mikuš zo Soblahova. A už ide na zem. Pozri sa. Na model Space Spirit. Vidíte, že je to akrobatický model, veľmi rýchly, ťažký, 7,5 kg poháňaný benzínovým motorom, 60 kubíkov, trošku viac ako v Babete poznáme. A vidíte, že model Space Spirit o rozpetí 2,20 cm nám predvedie krásnu akrobaciu. Akrobaciu, ktorá je typická pre modely, ktoré sú určené na predvádzanie, a Miro Kosmunda modelom Space Spirit podľa podkladov, ktoré vidí. Modelári spravidla lietajú s modelmi, ktoré vyžadujú veľmi dôslednú koncentráciu na akrobatickom lietaní, ale vidíte, červený model je oveľa pomalší ako klasické akrobatické lietadlá, a v tomto prípade malý vetror simulátorovými batériami dokáže ukludniť pilota, dokáže pobaviť divákov a vidíte. Vážení diváci, opäť niečo, čo sa nevidí v bežnom modelárskom dianí, a malé modelárske lietadlo
M2 Scout. Lietadlo, ktoré vidíte letieť, konštruoval pán Vlha z Liptovského Mikuláša a je konštruované ako maketa skutočného lietadla mierke 1:3. Čiže lietadlo, ktoré vidíte letieť, nie je skutočným lietadlom, ale je maketou 3-krát zmenšenou oproti skutočnosti. Lietadlo M2 Scout má rozpätie 3,40 cm, je 14,5 mar o objeme 40 cm kubických a má riadené všetky prvky. Lietadlo tesne po štarte bolo vyštartované so otvorenými tlakovými klapkami, ktoré krásne vidno pri vzlete a pri pristáti. Lietadlo skonštruované nádherné pristátie, bez klapiek síce, ale pilot tam štart, môžeme ísť. No, model letí, dobre. Radšej vyššie, Vlado, prosím ťa. Držte ho, prosím, držte ho aspoň v rovine. Tak, dobre, Vlado, môže byť. No, toto sme ešte nezažili nikdy na modelárskom dianí, aby mám taký pocit, že asi to bolo naposledy, že sme Vlada Kuriana nechali lietať. Vlado, prosím, rovinu drž, rovinu ešte, hlavnou orientáciou. Vstúpavý let, Vlado, netoč sa, model sa točí. Prosím, Vlado, model klesá. Vlado, klesáš, pozor, vyťahni výškovku. Mám taký pocit, že spoločnými silami. A na chrbte si, Vlado, si na chrbte, pozor, vývrtka, Vlado, nie si, model, prosím, plochá vývrtka, Vlado, vykašli sa, Ježišmaria, Olín, buď taký dobrý, pozor mu to. Vlado, pusti ten vysielač, pusti ho. Vlado, je už dobre, letí, pozor, nožový let. No, mám taký pocit, že to neskončí dobre. On letí s modelom. Prosím, poď si sadnúť, Vlado, buď taký dobrý, prosím ťa pekne. Poď si sadnúť, poď. Ja myslím, že to je väčšia námaha komentovať ako riadiť. Ale myslím si, že bratislavskí modelári vedeli, čo robia a Vlada Kuriana zachránili. V krásnom stúpavom lete Vlado si môže aj oddychnúť, Vlado, kľudne ten vysielač. Áno, Vlado, pozor, napravo Andula. Lahni si pre istotu, lahni si, tak. Dobre, model, dobre, už ste to prešli, dobre. Ale nie takto, prosím, nie v plochej vývrtke, Vlado, nie. Tak, normálne na podvozok. A letí, to je fantastické. Letí ten model. Predpokladám, že mnohí z vás pochopili túto mystifikáciu, ale Vlado Kurian som presvedčený, že už si svoje užil a dúfam, že tomu alkoholu dá poriadok. Takže ďakujem Vladovi Kurianovi, ale pilot bol niekto iný. Lieta triezvy Vlado Kurian. Takto v skutočnosti. Pozrite sa. Pred niekoľkými minútami sme mali v chaotickom lietaní, ktoré nakoniec vidíte, že Vlado dokáže ovládať perfektne.
Vlado Kurian z Bratislavy so svojím modelom Raven. Model má rozpätie 2,5 metra. Je to jeden z tých modelov, ktoré pôsobia veľmi pekne nielen vo vzduchu, ale aj na zemi. Krásne pristátie. Model Raven v podaní bratislavských modelárov a úplne triezvy Vlado Kurian. Ďakujeme. Poháňaný benzínovým motorom modelárskej firmy Husqvarna. Vetroň VSO-10 pilotuje pán Juríček, takže Aerovlek v podaní Juríček, pilot zadného vetroňa a Farkáš, pilot vlečnej. Vidíte, že model veľmi prudko motorový stúpa, vyťahuje vetroň do veľkej výšky. Vetroň VSO-10 vzadu za motorovým modelom nemá motor a je vyťahnutý len vlastne vlečným lanom. Pilotuje vetroň, ktorý je hore, a pán Gabriel Farkáš z Košic pilotuje motorové lietadlo Helio Courier. Model na túto vzdialenosť som presvedčený, že je na ňom a v prízemnom lete predvedie krásu tichého lietania modelu VSO-10. Trošku koordinujeme leteckú prevádzku, vzadu motorové rogalo, vpredu letecký modelár Vlado Farkáš a vzadu Vytácek Olin z Holíča. Pán Vytácek pripravuje niečo, čo bežne v modelárskom dianí nie je známe. Pán Vytácek v modeli má nainštalovaný výškovné ším vetroňom bývalom Československu a v tomto prípade je to lietadlo, ktoré vyškolilo, konkrétne tento typ vyškolil niekoľko tisíc plachtárov. Lietadlo Blaník je celokovový vetroň o rozpätí 12 metrov a slúži Holiča. Je to majster športorom tejto makety, ktorá práve s vysunutými klatkami pristáva na plochu. Model má rozpätie 4 metre, vo výške 4 metrov pristáva Olin Vytácek Holiča. Ďakujeme za perfektnú produkciu. Výška modelu momentálne čítam na výškomery -0,2. Takže si všimli, že vzadu ten vetroň, ktorý členovia aeroklubu vytláčajú, má také čudné poznávacie značky. Áno, sú to piloti z Nemecka, ktorí... Sú rovnako skúsení. Tí najskúsenejší, ako pán Adamčík, dokážu pristať aj na pihových vrchnách. Tí ostatní z bezpečnostných dôvodov musia pristať. A postupne naše vystúpenie. Tí, ktorí sú bezpečné, ktoré ako skutočné lietadlo, poprosím poslednú výzvu pre šoférov automobilov LV 626 AG. Záchranná služba a požiarníci sa nemôžu dostať do areálu. Ak za 15 minút neodídu, zavoláme odťahovaciu službu. Opakujem. LV 626 AG MT 299 AC. Z bezpečnostných dôvodov. Do 10 minút, ak neodídu, zavoláme odťahovaciu službu. Bezpečnostný dozor nad letiskom skonštatoval dvoju Jakom 12A v mierke 1:4 predvádza nádherné lietadlo Jak 12. Skutočné lietadlo je 4-krát väčšie ako tento model, ktorým lietá pán Fabini.
Konštruktérom modelu je pán Komárnický. Váš modely prenáša pokyny pilota z páčiek na riadiace plochy a výsledok vidíte. Pilot veľmi citlivo dokáže ovládať motor, veľmi citlivo dokáže ovládať výškové kormidlo. Vidíte, že v tom nízkom prelete model dokáže letieť ako skutočné lietadlo. Je to maketa, ktorá je 4-krát menšia ako skutočné lietadlo. Myslím si, že to stojí za potles, jak 12 pristal maketa v mierke 1:4. Ďalší model, ktorý je pripravený na plochu, bude trošku iného typu. Organizátori tohto lietania trošku z iného sústa začneme modelárskú produkciu. Prístrovohodnosti aj krásne volúcej bielej sály. Pán Komárnický Alexander, Cyrus Motor. Než príde vrchol nášho modelárskeho programu, vy už asi tušíte, že je to model, ktorý pripravujú bratislavskí modelári. Si vychutnajme let Cyrus Mod modelu, ktorý riadi pán Komárnický z Kežmarku. Nádherný maketový stav. Model Cyrus Mod na rozpek je 2,5 metra. 11 kg hmotnosti, je riadený všetkými kormidlami a opäť je to maketa historického lietadla, ktoré slúžilo ako predloha. Kuriérne lietadlo, ktoré nemalo nejaké bojové úlohy, ale som presvedčený, že každý z vás vníma maketu ako pohodové lietadlo, ktoré je 4,5 krát menšené oproti predlohe a vidíte, že Cyrus Mod v podaní pána Komárnického je krásnym modelom. Pán Komárnický sa špecializuje v poslednom období na makety lietadiel, ktoré sú skorej lietadlami nie akrobatického typu, ale lietadlami, ktoré slúžili na športové účely. Lietadlo, jeho konštrukcie sme už videli, jak 12 a v tomto prípade Cyrus Mod 80. Na našu otázočku, ako dlho modelárči, odpovedal furt, takže v tomto prípade víte, že sa jedná o skúseného modelára, ktorý modelár či už najmenej 40 rokov a výsledok vidíte na oblohe. Cyrus Mod v podaní pána Komárnického. Poprosíme asistenta Boboša, aby prišiel na plác. Olik Boboš, na štart. Krásny let modelu na svoju modelársku produkciu. Dokonca ešte aj let na chrbte v obrovskej výške na tento model. Model bez problémov dokáže letieť na chrbte. Obracia sa do normálneho letu a pánovi Komárnickému pomaličky poďakujeme za jeho nádherné lety, ktoré ozaj pripomínajú kruh leteckej histórie. Model Cyrus Mod lietá pán Komárnický z Kežmarku.
Ešte voláky sú tam. A ty nepôjdeš do druhého pola, iba jedno polo máte. Napravo sa pripravujú bratislavskí modelári s modelom, ktorý na prvý pohľad vyzerá trošku zvláštne, ale uvidíte o chvíľočku, že je to lietajúci model. Medzi tým nám krásne pristal pán Komárnický. Ďakujeme pánovi Komárnickému za verný maketový let modelu 84. Verím, že tieto zábery uvidíme v modelárskom magazíne, ktorý členovia prípravného štábu natáčajú na našom modelárskom stretnutí. Takže pán Sloviačka, vítame tí, ktorí prišli teraz na plochu Martinského letiska. Si môžu všimnúť, že martinskí modelári v spolupráci s modelármi z celého Československa, dokonca aj z ďalekého Nemecka pripravili 231 vo farbách akrobatických. Videli sme štart modelu Twin Mustang v podaní pána Šupeka, krásna poloha modelu po štarte, vidíte, že model v maximálnych otáčkach vyzerá veľmi atraktívne, maketovo. Je to maketa skutočného lietadla, experimentálneho lietadla, ktoré bolo skonštruované z dvoch Mustangov. Model zatvoril podvoze na minimálnych otáčkach. Modela produkcia môže zasáhnuť ešte asi iba zosúľadiť otáčky na prešiel do poslednej zátačky, ktorá je prípravou na pristávanie. Potom, čo sme videli niekoľkokrát lietať pána Šupeka, pristátie modelu nie je žiadny problém, vzhľadom k tomu, že modelárskych akciách pri bezpečnom lietaní, keď model pristáva so zastaveným jedným motorom.
Idzie, idą!